určite to bolo náročné obdobie, keďže som nevedel presne ešte, na čom som. Začal som v prípravu prvý deň a riešil sa to, myslím, 5 týždňov, čo to, ako to nakoniec dopadne, ale som rád, že sa nakoniec kluby dohodli a dopadlo to, že to som. No tak, ja som do Baníku prišiel asi pred 2 rokmi na skúšku, to bol myslím nejaká týždňová skúška. Nakoniec nedopadla dobre, ale boli to dobré skúsenosti, bol tu ešte Jirka Pavlenka, takže ja som bol spokojný za tú šancu. Tak moja pozícia, prišiel som sem zábať určite opos jednotky, je tu hlaštý, skúsený, kvalitný brankár, od ktorého sa mám čo učiť, je tu Šugic, čo si myslím, že sme trojica veľmi dobrá, partia, super tréningy tiež, zdravá atmosféra, takže teším sa na to. Tak manča máme určite kvalitný, sme dobre posílili, čo majú chalani, čo majú veľa odohraté v lige. Kabina je zdravá, čo si myslím, že sa prejaví aj na ihrisku.